Naozaj v 41. roku svojho života prichádzam na to, že tak ako vyzerá Lukáš, tak má vyzerať človek. Prestaň mu toto hovorí, kto to s ním potom vydrží. Ty chceš, aby bol chúči, svalňa, čiže... Nie, furt hovorím, aby tú hruštičku dal hore. No. To závisí od počtu pripustení v rámci týždňa. Máš to? Zuzka. To máš celé v rukách. To máš celé v rukách, v ničom inom. Vieš, už keď je raz hotovo a prinútiš ho druhýkrát, chudne. Už ten druhýkrát. Dobre? Ty tu uzatváraš nejaké privátne fakty, počúvaj. Dávam rady do života. Dobre, máme novú otázku.